V Bardejove panovala skutočná nákupná horúčka. Nákupuchtiví ľudia tam dobrovoľne čakali celé hodiny na otvorenie predajne s elektronikou s výraznými zľavami. Niektorí si dokonca držali miesto už od včerajšieho večera. V spacákoch prespali pred obchodom. Akciové ceny elektroniky pri príležitosti otvorenia predajne si ľudia nechceli nechať uísť. Stovky Bardejovčanov teda dobrovoľne čakali pred vchodom predajne aj niekoľko hodín. 4,5 hodiny? A oplatí sa čakať? Áno, 2,5 hodiny. A nebolia nohy? Ja som tak vystrojená, že nie. Tesne pred otvorením predajne napätie medzi čakajúcimi rástlo. Aj vy tu nemáte čo robiť. Však každý tu stojí od 5, vy si tu prostajete dopredu. Po otvorení vchodu do predajne nastala pravá nákupná tlačenica. Tak vážení, ideme na to. Zákazníci jsou trošku takový akčnější, bych to řekl. Personál predajne bol na očakávanú tlačenicu špeciálne školený. Majú povolené prípadne aj nejaké chmaty a hmaty? Ne, to rozhodne ne. Väčšina nakupujúcich, ktorí sa do predajne pretlačili ako prvý, už presne vedela, čo chce kupovať. 107, telku by som chcela, chladničku, pračku, elektrický pec by som chcela, vysávač. Ja idem na také drobnosti, ja som taký pracovala v elektro. Nakoniec všetko dobre dopadlo. Ja som kúpila veľmi dobre, aj som si počkala a som spokojná. Peter Greguš, televízia Markíza.